Môže byť. Môžeme ísť dole? Ešte počkaj. Môžeme? Choď, tu je dobre, tu je Normálne, dobre. choď. Tu je dobre. Víš, on to drží za to Jak je svetlo, tam? vole. Tam je dobre. Čo ty je? Môžeme? No. Sa ujebe, sa Nech ti ujebe. neve. Máme ešte na tu. Toto nie, toto stopko nie. Tento máte úplne kokocký, chalani. Tak jeden to drží vzadu a my zatiaľ vyhneme. Jeden to drží. Jeden to drží vzadu. Tak to netreba tak silno. Tak to drží. Jedného zasúvača. Zasúvač. Tak, presne tak. A postavte to na koli. Teraz postavte to na koli. Počkaj. Neviem. Ten nízky. Ten veľký. Ten musíte zvihnúť. 3, 2, 1. Ešte. Dobre. Daj tam druhý. Peknite toto, čo je dobré, neviem, Aby že nešiel dopredu. Tu si dobre, si v poriadku. Dobre, stojí. Stojí. Počkať. Aj som ty povedal, že ide uráno. Musíme. Pes. Musíme kočať, to jebne. Netestuj. To vydržalo. To nie je bolo v strede noci. Rekord. Čo ti je? Drží. Pneumatika, to si to nemôže stať. To je úplne jebnúco. Však to otočme aspoň oné kolmo. Ešte keby sa tu dali... A ináč fakt, keby sa toto otočilo